Nazdár, najsilnejší víkend v roku pred nami. A to znamená, v piatok sa uskutoční koncert v Plzni, to je 19. prosinca v klube Pod lampou a 20. to bude Jablonec, klub Voko. Teším sa na vás, Čechy, vidíme sa. Plzeň piatok, sobota, Jablonec, najsilnejší víkend v roku pred Vianocami, jednoducho tour, pomaly ukončujeme, dojdem aj s bubeníkom, jednoducho show v Čechách už tento víkend.